Bratislavu včera navštívila pýcha severovýchodného Slovenska. Podukelský umelecký ľudový súbor Puls z Prešova zachytáva hudobné a tanečné bohatstvo Rusínov. Rovnako ako kedysi aj dnes majú diváci z jeho vystúpení zimomriavky. Veľuje Rusnákiu Lemda Kotr, otimíši neznajuť, hovorí úsmevný rusínsky aforizmus, teda Rusínov je veľa, len niektorí o tom ešte nevedia. Návšteva Pulzu v Bratislave mala potešiť aj pripomenúť, kde majú ľudia, ktorí opustili severovýchod Slovenska, svoje korene. Hudobníci aj tanečníci splývajú v jedno. Príbeh o Veľkej noci je tak silný a jednoduchý zároveň, že neviete, či počúvate pieseň alebo modlitbu. Najviac asi vždy reagovali ľudia na tie najtemperamentnejšie východňarské tance. A keďže išlo o veľkonočné pásmo, neodpustili si dievčatá ani pár kvapiek vody na záver. Na zdravie všetkým divákom. Zaujímavosťou je rusínsky jazyk, v ňom Puls vystupuje. Rusíni sa ním identifikujú aj všade vo svete. Pre chudobu a vysťahovalectvo ich žije neúrekom aj v USA a Kanade. Záleží od toho, s kým rozprávate, lebo vo väčšine sme Rusínky, takže po rusínsky, ale máme dve kolegynky Slovenky, takže s nimi rozprávame po slovensky. Rusínsky súbor funguje od roku 1955. Teraz pred májovým ščítaním obyvateľstva chce pripomenúť, aby sa ľudia nehanbili za svoj pôvod a prihlásili sa ku koreňom. Rovnako ako kedysi Andy Warhol, dnes sa k rusínskemu pôvodu hlásia napríklad aj súčasní politici Ivan Mikloš či Robert Kaliňák a herec Martin Mňahončák. Ivana Vansová, televízia Markíza.